Dobrý deň. Pán doktor? Áno, prosím. Ste si istí, že to zvládnete? Prečo by som nemal? Tak viem, že... Je tá operácia niečím výnimočná, inovatívna, takú, ktorú som predtým nerobil 100-krát v živote? Nie, len... Tak potom čoho sa bojíte? Pozrite sa, poviem vám to naposledy. Ja som v absolútnom poriadku. Dnes mám za sebou 3 operácie, z toho jednu veľkú operáciu srdca. Takže, čoho sa bojíte? Prestaňte všetci vypytovať, či som v poriadku, dobre? Po tom všetkom, čo som prežil. Fakt začína unavovať. Táňa, a ty? Čo ja? No, či si trúfaš, lebo ráno si nebola úplne v pohode. Dobre, tak som sa neovládla, ale potom si videla, že mi nič nie je. Hej. Môžeš s tým prestať? S čím mám akože prestať? Ty si si asi neuvedomila, že momentálne nejde o moju psychoterapiu, ale o operáciu pani Brodskovej. Presne tak, Tanička. A ja potrebujem tým, na ktorý sa viem spoľahnúť. No, tak potom asi super, že ma máš, nie? Alebo máš hrbu anesteziológov, z ktorých si môžeš vyberať? Dobre, poďme robiť, dobre? Super, ďakujem. Ako sme na tom, Tani? Všetko je v norme. Skvelé. Vidíte, a vy ste mali strach, že sa všetko pokazí. Máš ho zákon, čo sa môže pokaziť, tak to... Áno, to sa pokazí. Preboha, čo sa deje? Čo sa deje? Tlak. Strašne rýchlo klesá. Strácame ju. Dobre, mám to pod kontrolou. Určite. Čo? Keď to máte pod kontrolou, tak niečo robte. Dobre, snažím sa. Chcete, aby nám tu zomrela? Chcete, aby zomrela? Dobre, upokojte sa! Táňa, pozri sa na mňa. Táni, pozri sa na mňa. Zaboka dýcha, dobre? Hlboký nádych do brucha a výdych. Nádych a výdych. Dobre? Podávam ampulku efedrínu. Dobre, pokračujeme v operácii. Hvala Bohu. Poďme to dokončiť. Táni. Všetko v poriadku. Áno. Počul som, čo si vyvádzal na operačke. Alica žalovala? Nie, nežalovala, len si myslí, že keď nezačneš riešiť svoje problémy, tak začneš ohrozovať pacientov. A nedá sa povedať, že by som s ňou nesúhlasil. Moje problémy. Furt moje problémy! Alexander Oták, ukľudni sa, jasné? Dobre, tak nech si svoje problémy rieši aj Táňa. Rovnako ohrozila pacientku ako ja. Táňa nie je tvoja starosť. Hej, a koho? Tak neviem, pokiaľ si spomínam, ja som tu stále primár a nie ty. Tak sa ovláda, jasné? OK, to je všetko, čo mi povieš? Táňa je v dobrých rukách. Do nej ťa nič nie je. Pozri sa radšej na seba. Tvoja žena leží na iske a ty sa sem zavrela ako nejaké zvieratko do nory. To dokedy sa chceš tváriť, že ty s tým nič nemáš? Prosím?